Pičo. No. Kúpim ti papuče, ty pičo. Za 4,50. Ty pičo. Povedz Majsa. Majsa. Ivan. Ivan Majsa. Ešte si Ivan, ale... No. Kúpim ti papuče, Kúpim ti pičo. papuče. Kúpim ti papuče, Majsa. Hej, lollipop. Lollipop. Zatancuješ? 50 centů ti Tak dá ti 50 centů. Tak zpívá aspoň lollipop. Lollipop. Zasmej se. No, dávaj. No, ako ty ideš? Lollipop. Ale pořádně lollipop. Zastancuj. Lákate. Dávaj. Lollipop. Kúpim ti. Jede mašinko. Kožísej. Kominka. Jede do dály. Dali. Takto. Tak, ale povedz, takto by som jebal. Tak by som jebal. Dáva sa prasátku. Jebal! No, lákate, kúpim ti papuče, pičo. Za 4,50. Pičo. Aby ti nebola zima. Keď príde tátová zima. No dávaj, no. Keď ti ide tátová zima. Pičo. Dávaj zákyš, sem musím. Dávaj zákyš, no. No dávaj, ako ty ideš? Pio! Povedz tak vyjebals, no. Co? Koho pojebals? No, Balkého. Ale musíš jak? Takto. Ale musíš pořádně tak. Au! No ako ty. Skoj. A do kamery se jukaj. No. A pojebal sa sestry? No, No Áďo ako ty. Majsa. no, ukaž to. Ale tam. No, lollipop. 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 Zatancuj nám, no ako ty. Ako ty zatancuj. 50 centů nám. Dám ti euro, uvidíš to aj na nanok ti dám. To ty honíš si aj koko doma? A ukáž jak? Koľko honíš, Lakaty? Moc. A Koľko? ukaž jak, ne? Ukáž jak? Ukaž jak. Ešte, Lakaty, no. Ale fest musíš dlouho. Dobrý, ukonč.